nejaké iné veci? Asi nie. Peňaženka je tu, ale vieš jedna? Nie. Nie sú tam všetko peňaženky. Sú. Sú tam? Nie, ako nie v peňaženky. Mám či nie, nie. Peňaženky, záhodce nosí. Nie. Nie tam nič, hej? Výpadne? Nemáte tie. Nie. Kolej, výračka. Dobre. Počítam, že? Zatiaľ, počítam. Sadne. Sadne. Sadne.